Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Nosič prstenia. Eskortuj nosiča prstenia. Ciele ujdi na východ. Použij funkciu Nájdi odstup vojaka, aby si našiel radiálny odstup pre vojaka. Pridaj tento odstup ku pozícii vidiečana, aby si vytvoril kruhovú obranu okolo nositeľa prstena. Takže tento vidiečan bude postupovať smerom na východ a vojaci urobia okolo neho kruh, čím budú vlastným telom kryť strely ogrom na tohto vidiečana. No a tento cieľ nám pomôžu dosiahnuť dve funkcie. Prvou funkciou je nájdi odstup vojaka, ktorá vypočíta relatívnu pozíciu vojaka vzhľadom ku vidiečanovi. Prvým argumentom je pole vojakov, ktoré obsahuje samozrejme všetkých našich vojakov, a druhým argumentom je index. Index vojaka v poli vojakov, pre ktorého chceme zistiť ten odstup. Neskôr si získame prístup ku konkrétnemu vojakovi s indexom i. No a potom u každému tomu vojakovi určíme uhol. No a ten určíme tak, že 360, čo je uhol kružnice, vydelíme dĺžkou pola vojakov. Máme 10 vojakov, takže 360 deleno 10 je 36. Takže tí vojaci budú rozmiestnení okolo toho vidiečana s uhlami 0, 36, 72 a tak ďalej, vždy po 36 stupňoch. No a pretože využijeme na určenie tej pozície sinus kosinus, musíme premeniť tieto stupne na radiány. Takže zavoláme funkciu pri návrate tej hodnoty. Ešte nevrátime hneď tú hodnotu, ale ešte naskôr si zavoláme funkciu, ktorá nám premení tie stupne na radiány a má dva argumenty. Prvým argumentom je polomer, že aký bude polomer toho kruhu, ktorý vytvoríme okolo vidiečana. Bude 5 a tu posielame ten uhol v stupňoch. Tu máme tú funkciu, ktorá nám premieňa tie stupne na radiány a potom aj vracia už ten pozičný objekt. Takže ten pozičný objekt sa dostane sem a potom nakoniec sa dostane tam, kde voláme tú funkciu. No a xy, ten odstup, vypočítame pomocou uspomenutých matematických funkcií kosinus, sinus. Tu máme jednotkovú kružnicu, čiže kružnicu, ktorej polomer je 1. A kosinus je definovaný ako pomer prilahlej ku prepone. No a keďže prepona je 1, tak prilahlá lomeno 1 je prilahlá. Takže kosinus bude vlastne dĺžka tejto zelenej úsečky, čo nám určuje x-ovú súradnicu bodu B, ktorý je na kružnici. Sinus je definovaný ako pomer protilahlej strany ku prepone. Prepona je 1, takže sinus je vlastne protilahlá lomeno 1 protilahlá. Takže sinus bude toto. Takže tento bod má vlastne súradnice kosinus, to je x-ová, a sinus, kosinus alfa a sinus alfa. No a postupne sa ten uhol bude meniť po 36 stupňov. Začneme od nuly, tu bude prvý vojak, tu bude druhý vojak, tretí, štvrtý a tak ďalej, až 10 vojakov. No a pretože my sme si dali, že polomer bude 5, tak ešte ten výsledok, ktorý dostaneme, vynásobíme tým polomerom. Tu si nájdeme toho nášho vidiečana. Najskôr si nájdeme pole všetkých vidiečanov a potom z toho pola si vyberieme prvý prvok. Teda v cykle Valtru ideme prechádzať polom tých našich vojakov a pre každého vojaka musíme zistiť ten odstup, že na akom mieste bude. Na akom mieste kružnice. Takže pre
i v rozsahu dĺžky pola vojakov. Si nájdeme odstup pre daného vojaka. To znamená, zavoláme túto funkciu. Používame tu pole vojakov, tak to pole vojakov si musíme nájsť. Vojaci to sú vlastne naši priatelia, ale nájdeme ich tiež podľa typu vojak. Keď ukážeme na nejakého, je to typ vojak a toto je typ vidiečan. Takže dajme podľa typu. A označíme to ako vojaci. Teraz nehľadáme prvého vojaka, hľadáme celé pole vojakov, takže toto tu nebude. Tak nájdeme ten odstup pre vojaka a ten výsledok musíme nejako aj využiť. Takže si to uložíme do nejakej premennej. Je to odstup, tak označíme to o. Zatiaľ toto preskočíme, aby som vám ukázal, že o čo tam vlastne ide. Zatiaľ získame odstup vlastne ku kružnici, ktorá má stred v bode 0,0. Takže ako som povedal, toto na chvíľu preskočíme a teraz prikážeme vojakom ísť na tie pozície. Takže dáme príkaz. Budeme tam posielať toho vojaka. Vojaka na indexe I. Budeme ho presúvať. A kde? To O, to je tento pozičný objekt, ktorý má dve vlastnosti X a Y. Takže presunieme ho na ten objekt O. A ukážeme si, čo to teraz urobí. Bod 0,0 je tuto niekde v rohu, takže nič neuvidíme. Takže by sme mali presunúť tých vojakov na nejaké iné číslo, aby sme to videli, na nejakú inú pozíciu. Takže ideme robiť tento riadok 29, ale ešte stále nie s vidiečanom. Tak ideme upraviť ten objekt, pozičný objekt, a upravíme ho nasledovne. Tak vytvoríme si nový objekt. Môžeme mu dať aj ten istý názov. A x-ová súradnica bude x-ová súradnica z toho návratového objektu a plus pošleme to, dajme tomu na 20. A y-ová súradnica bude z toho návratového pozičného objektu vlastnosť y a plus 20. Spustiť. A vidíme, že sa vytvorila tá kružnica okolo bodu, okolo pevného bodu, okolo bodu 20-20. No ale my nechceme,
aby sa to vytváralo okolo pevného bodu, ale okolo vidiečana. No a preto túto 20-ku nahradíme x-ovou pozíciou vidiečana. Takže musíme sa dostať k vidiečanovi. Ktorý má vlastnosť pos, čo je objekt, ktorý má ďalšiu vlastnosť x a y. Takže dostávame sa k vidiečanovi, k jeho vlastnosti pos a jeho vlastnosti y. No a malo by to byť v podstate hotové. To môžeme dať odoslať. Tak tento raz sa vojaci rozmiestnia okolo toho vidiečana a spolu s ním postupujú. Pretože ako sa mení pozícia vidiečana, tak sa mení aj pozícia vojakov. Prsteň, ktorý dáva neviditeľnosť? Nie, tento je iný. Dáva kvety.